Prepáčte ľudia, toto. Pozdravujem vás. Nevím, kto ste, ale pozdravujem vás. Neviem, kto to je, lebo oni sú za mnou. Sledujte ma na Instagramovom účte, ja som Gio Muhammad Ali. Všetko s mojím, všetko spolu. Takže čakám na vás. Tu je veľa mňa. Práve išiel za mňa a vám ho neukážem, lebo nech sa mi chcem vidieť, aký je. Som moc krásny, to je to. Ja som ho ukázala na videu, dozadu. Môže kune. To je on. A ja som v Pizinďaku a už som skoro doma, takže ľudia, toto bude taký nákos s nimi zajtra. No zajtra už budú asi testy z toho jeho výsledného testu, keď neviete, čo to je, či som z Anglicka, z Belgicka, z Ruska, alebo odkiaľ ste, nie odkiaľ ste. Dúfam, že budete mi rozumieť, lebo dneska som nemohla som dneska niečo, ktoré môžu vyhodiť sa ešte, ale ja to kašlem. Lebo akože na to ešte nemôžem chodiť dneska, lebo mám sa čo učiť, aj keď neviem, či budem učiť rozkúšať zajtra, ale moja prvá otázka je, či ste už niekedy prepadli ročník alebo nie. To je moja prvá otázka. Ale určite nie, lebo viem, že moji sledovatelia sú strašne múdri. Ktorí určite ste neprepadli, čo? Tak asi, lebo viem, že moji kamaráti niekedy ani neprepadli, lebo oni si mysleli, že sú múdri. A ja si myslím, že moji obyvateľia a sledovatelia sú strašne múdri. Tak už som skoro tam. Tak. Potom sa uvidíme taký neskôršie dedo. Možno zatiaľ ešte natočím video ako inú. Dovidenia? Zatiaľ.